Ja osobne dneska budem pozerať Hip Hop žije Rap Game Round 3. Priatelia, vítam vás pri prvom live castingu druhého ročníku Hip Hop žije Rap Game. Vítam tu Grimasa. Čau, čau. V strede one and only Separ a vedľa neho Young Blood Rafael. Zdravím vás všetkých. Bo toto je za mňa nehodnotiteľná vec. Môže to znieť dobre s tunom, ale keď to by malo znieť takto, tak to už nikdy viac nechcem počuť. Chcú mi dať trusu na pery, chcú ma dať do svojich perí. Ja som jak takový zbery, veď sú to niekoho dcery a jej to vôbec neverí. Ja som bol dobrý minul. Pokoj, jak je? Výborný. To je frajer. Bracho, najlepšie zo všetkých dneska. Hej. A ešte kúsok teraz bojujem s audiom, lebo som si dal mic na druhú stranu, riešim tu na veci, som si aj upgradeol sluchatka, takže môžem si to vychutnať. Hej. Bez pičoviny, to malo že všetko. Kopem to rapy akej Glock, som hot boy food ako Neymar. Všade sa to challenge. To asi môžem Toto prešť sa tvoje, spálil, alebo koho to niečo zaujíma. s ním. Learn. Ja už to nebudem skúšať. Ide Learn. Ja už na to jebem radšej. Teraz to všetci budú robiť, vieš? No sa nám to ľúbilo, teraz to budú robiť všetci. OK, moje meno je Lern. Ako to znie lepšie? Asi. 90101. Prečo Learn? Mal som tam X-ko, lebo sa volám Alex, že Lern X. Ale Lern, lebo sa učíme celý život, bráško, takže... OK. Tak sa mi to aj Hlbočina ľúbi, úplná. aj mi to príschlo. Tak nás Bez nauč. šmolky. OK, poďme na to. Obrať šmolky. Trejky, čo pália jak wasabi, som reál, ty chlapci sú wannabe. Na tento beat kývete hlavami, drvím te beaty za majkom jak kanabis. Jo basa, čo sa hraje s babami a není som kokos zapredaný. Nezniem ako všetci ostatní byť kopia. Práve že znie mi to, že najviac genericky, ak sa dá. A naozaj bracho nebaví bič, to splitnem sa ligocú jak blízny na majku jak grizzly. Som rýchly, dobrý flow, som hold ako wasabi, žánre no mood. Chlapci idú wannabe, život je boj, vedľa mňa stal koba. Strong a pesi, pýta táto doba, pod palmy do mňa, budem ňou stáť a smiať sa, lebo vaše skutky sa vyparajú jak voda. Chlapci si rátajú cash, ja si rátam hodiny v robote. Tatková karta je flex, takýchto žebrakov mám fakt na kokote. Že vraj máš nechutný swag, ti Pinterest pomohol v pohode. A myslí si o sebe, že s tým pytlom bieleho si jak dealer v Bogote. Z týchto pariakov ma mrazilo a ty už chod do piče, stačilo. Nezaujem, či sa ti páčilo, idem jak samuraj tvrdý a kladivo. Ne, je to proste moc generické a na to, že si tam ty kokos čavo môže dať, že hocičo, že si tam môže dať proste svoj životný highlight, no tak fakt, toto je jeho životný highlight, proste toto je najlepšie, čo môže prezentovať tam. Takáš sám jak hačiko, posledné love si utopil za piko. Predplatený ako člen Morena Hero, jebem ťa, odchádzam do piče, adios. Porota? Začneme tento... Ani ma nejak nezaujala tá poloha hlasu, nič, proste ani nič melodické, akože viem, že to aj malo byť melodické, ale nič zaujímavé, nejak to dodal proste. Grimasom. Neurobil som si žiadnu poznámku ani, Super. takže idem úplný freestyle z toho, jak som to navajbil. Za mňa zrozumiteľnosť výborná, urozumel som ti všetko. Ďakujem. Čo sa týka frázovania týchto vecí, to nechám na chalaňov, lebo oni sú na to odborníci a idem teraz po tom vibe celkovom. Za mňa to bolo dobré, laťka je vysoko už momentálne, takže musím aj ja proste to celé si nejako zvážiť. Za mňa nebolo to také zase, že by som akože úplne sa zbláznil, ale nebolo to vôbec márne, bolo to super, akože len potrebujem si to ja upratať už troška v hlave, lebo už je vás viacej, takže za mňa tak... Kúsok mi tam chýba nejaký bizár ako šamanský, alebo čo je také nejaké proste extrémne viac. Takýto nejaký verdikt. Za mňa Lebo mi príde, že tam je len priemer v tej súťaži zatiaľ. Nejasný verdikt. Dobre, ďakujem. Za mňa si celkom dobre zvládol aj ten double denim. To není úplne ľahká vec a celkom ma to Díky, baví. bráško. Áno, double denim je dobre zvládnutý. No, za mňa je to vyšší stred dneska, že není to pod čiarou, skôr nad ňou, čiže určite patríš do tej lepšej polovice. Zatiaľ teda, uvidíme čo bude ďalej. Každopádne flow by si mohol obmieniať troška, vieš čo myslím, že to frázovanie tam bolo Inak bary super, že punchline je super,
aj ma bavili niektoré, ale za mňa ten flow už hraničí to s takým storytellingom, že sa viac sústredíš na to, čo hovoríš, ako to hovoríš. A táto doba podľa mňa už je za nami. Môže byť, že sa vráti, že bude to tak, ale je to taký track, že do auta, vieš, že počúvaš, čo chceš povedať. Tak je to akože Nardovík. Jasné, chápem. Tak. Ale je to track o tom, že chceš, aby bolo počuté, čo chceš povedať a nesnažíš sa to akoby zaobaliť do flowov, aby to bolo na stage, vieš čo myslím. Jasné. Čiže a tým, že tu sme akože na stage, že hľadáme Akože človeka Bráško, na stage. mám tam tiež viacero trackov, pardon, že som ťa prerušil. Nevadí. Takže Pohode. tiež od Bumbepu až po Deep House robím, takže... OK. Niečo rozprával a skočil som mu do reči, on sa tak zastavil, tak potom mi Rafael akože povedal. Keď sa voláš Learn, tak tak počúvaj, víš, keď rozpráva niekto, vieš, tak podľa mňa by si mal počúvať, neskákať do reči. No berám to, však prerušil som Sepiho, takže... Si spomínal Nardovíka? Trošku, no. Prečo? Lebo to je akože type beat na ňo. Ale to je tvoj rap, by si ho porovnal s Nardovíkom? Nemyslím si. No, vidíš. Že no vidíš. Lebo toto Nardovíka malo ďaleko, kámo. Dobre, tak na budúce by som možno zvolil track, ktorý nebudeš nám chcieť len povedať do duše, prehovoriť, aj keď si teda Learn. Strašne dlho. Kamo toho prvého fakt mali prejsť, že za prvé 3 minúty a byť out. Ale niečo, čo ma rozbije flowovo viacej, lebo dobré riadky, flow nuda. Ja to tu reálne iba pozerám, kamo. To je čistý repos proste na YouTube. Za mňa. Dobre, ďakujem. Akože celý ten track je taký, že moc sa tam tá flow nemení, skorej to je o tom, že čo tam hovorím, takže mal pravdu akože. Ľúbila sa mi punchline, že kým ťahám ja hodiny v robote, to bolo good. Ja sám som veľa pracoval v mojom živote, dvoma rukami, predtým si myslím, že každý. Takže viem to oceniť. Zopakovať, ja som to robil sám, keď som začal rapovať, že viackrát som spomenul to isté slovo. Si tam mal tuším wasabi? Hej, aj Wasabi, aj to sa tam spomína, no. Aj to viackrát, víš. Na to by som dával pozor. Ale ľúbilo sa mi na začiatku, tam ani nie, že flow si switchol, ale kadenciu. Dávaj pozor na to, že nech switchneš flow, nie len kadenciu, lebo potom to, ako povedal Stredo, že potom to znie to monotónne. Možno pre teba to nepríde, lebo kadencia je iná, musíš to inak celé logisticky usmerniť, aby to sedelo, ale flow je ten istý. Yes. Sú tracky, kde sa to hodí, kde chceš povedať niečo, čo chceš, aby ten človek vyslovene počúval, čo hovoríš, že tam sa netreba Ja má to jebať už slovami, skipujem, tam je to to je prejavu. jedno proste. Ha? Nemôžem neskôr. Pozriem potom, okej. Joshua to šmolky vybral, toto si užite. Hej. Áno? Áno. To on vybral toto? Toto presne ako vám povedal teraz Grim, ja som chcel spomenúť, že toto je šmolková divoká karta. Crazy Horse? Na toto sa teším najviac. Privítajte prosím vás Joshu. Yes! Ty kokot. Ahojte, ja som Matúš, a.k.a. Joshua. Bol som doma uzavetý 17 rokov, čo je toto za život, ako si len mohol. Tento život nemal žiadnu Neviem, či je to až tak zle nazvučené, ale proste... cenu a povedal som si, že potrebuje nejakú tú novú zmenu, tak si išiel za tým, čo ho najviac baví. Ok, možno to aj bude tým zlým nazvučením. Doma si to všimli, tak úplne všetko zakazovali. Vždy, keď na mňa hovorili, do piči. Poď. Poď ďalej. Budem sám s tebou, to ti teraz vravím. Je mi jedno, že sa s veľa ľuďmi už nebavím. Keď ma odsúdili, Šmolkovica úplná. Robím to len preto, lebo ma to baví. Je to moje zdravie, no tak nerom si ho baví, keď si také mudrý, mi také späť rady, také sa na nej mám, majú všetci radi, hoveď si sádu, som vybieravný a že to teba všetci tak overali. Vždy som robil to, čo mám zajbaví, a keď som aj Keby bol tak, že neviem, od 15 decibelov lučnejšie vokály jeho, no tak... mi veď som ešte mladý. Ja som aj rozumel, neviem, či mal možno ďaleko mic, teraz už je to lepšie. Mám svoj život, rozum aj svoje názory, tak ak ma ideš presviečať, že som mentálne kryplavý. OK. Kokot. Neskutočné. Predstavoval som si to úplne inak.
Bol som Mali mu tam dať nejaké poriadne dimostroje a svetelka do pozadia, aby to tam blikalo a debiliny. pripravený inak, ako som to podal. Nevyšlo mi to, nevadí, vidieť na budúce. Myslím si, že dokážem oveľa lepšie zaspievať, zarepovať, ako som dneska predviedol. Ty si poslal také veľmi alternatívne video. Áno. Z nášho pohľadu. A ako prístupuješ k tvorbe celkovo? Lebo bolo to iné ako všetko, čo sme videli. Trošku na pankáča, OK? trošku, no ja som všetko. Ty si všetko. OK. Hej. Myslím si, že mám svoj vlastný štýl, akože... Tomáš. No, hej, ďakujem. Ale trošku sa hanbím, hej, že... Ako to sme sa všetci hanbili. Hej, ale na moju obranu nie som rozospievaný a tak. Tak Jasné. preto mám taký nežný hlas. Nežný. To je to správne slovo, nežný. Áno, ja som veľmi nežný človek. A ešte mňa zaujíma ten voice tag, bracho, na začiatku. Áno, že máš to založené na jak Migos, vieš. Je to založené proste na tých prudkých hadliboch. No, hej, ja som veľmi šialený človek, takže hej. Ja by som to asi nechcel hodnotiť, ale Halus, aký kontrast, že v hudbe je niekto proste úplne... Takže ja to mám podobne kusy, že úplne proste punk, agresívny prejav a že proste ešte tie adliby tam a naživo proste... určite by som Nemusím išiel sa do pihať. toho, že so Šmolkým správte track. Kámo, to bude tak virálna skladba. Kto je Šmelky? To je, čo ťa presne vybral. toto. To je, poznáš 13? Nepoznáš. To je taká mladá skupina z Dráko, Rače. Narko, Bixiba, Šmolky, za mňa Šmolky, Dráko, Narko úplne tam dole a Bixib je narovnako so Šmolkým, ale tak on proste nerapuje, on iba robí beaty a Z produkuje. Bratislavy, ktorá akože celkom teraz prerazila a ľudia si ich začali ísť a Šmolky je podobný exot jak ty. A vy podľa mňa budete, že turbo dobrý track spravíte, takže hneď od produkcie dajme prosím vás číslo na Šmolkyho, túto Joshuovi a normálne to hneď dohodnite, lebo on ťa vybral. To znamená, že sa jemu veľmi páči tvoja tvorba a tým pádom ja by som to ťahal iba týmto smerom. Za mňa to není úplne na stage, na hip-hop žije. Extrémne cením tvoje voice tagy adlibové, to je bomba ako kokot. A inak som akože double time ju odfúkol čapicu, len škoda, že nebol v rytme, ale inak brutálske. Takže Šmolky a ty feat, to chcem vidieť tento rok. A ja by som doplnil Joshua teda, že... To by ma zaujímalo, že či sa reálne stane toto. Počkej, 2 weeks ago, tak to mohlo byť natáčané tak pred mesiacom aj dačo. Idem pozrieť, či náhodou. Pochybujem, ale môže byť Šmolky. Počkej, dám to na main screen. Šmolky. 13, yes. No, okej. Na chvíľu som myslel, že či... Ani to. Krište páne, to koľko featov. Na 2.20. Halus. Ne, zlatá karta sa ani s ním. No, okej. A však to je Cypher, my bad. Sefer hovorí, že to není úplne na ten stage a To som hip-hop žije, pozrel, ale na druhej 613. strane, keď si so Šmolkým dáte ten feat, tak Bráško, sa na ten stage dostaneš. na bečku o 3 v noci jak víno. Je to tak? Na bečku o 3 v noci vám budem skákať za chrbtom, ja. Grimaso, ty sa na to tešil, povedz Ja mi. som sa na to tešil, lebo akože ja som s tým mal na začiatku problém, ale Šmolky vlastne ma prehlasoval v tom kole, kedy sme vás vyberali na základe videí a tvoje video išlo asi 17 krát po sebe. Hej, takže, a bracho, to sme tu boli 6 hodín a pozerali cez 300 Zatiaľ nemajú fit, pozrel som to. ľudí a ty si išiel tak 17 za 18 krát. No, Ja som to vedel. Takže si úplný exemplár, tak by som to nazval, si proste unikátny. Presne je to na ten feed so Šmolkým, on sa na to strašne teší podľa mňa už, takže... Kto to je? To je taký mím, alebo to je... Nie, to je normálny rapper. A on je úplne ujebaný týpek, akože by ste si sadli podľa mňa. A on bol v porote, ktorá vyberala predkola tohoto, čiže on zahlasoval to, aby ty si tu teraz stal. Čiže on podľa mňa si ťa ide, že extrémne a vy dvaja, keď spravíte track, to bude A ešte na výborná refrén pieseň. Melona vybavené. Áno. No, výborná pieseň. Počúvaj ma, Ďakujem, čo počúvaš ty, akože keď... Rock and roll, Ozzy Osbourne. OK. Rest in peace, Takže Ozzy. mimo žáneru. To som počul veľakrát. Rest in peace. Čo si počul, že veľakrát? Prosím? Čože veľakrát si počul? Ozzyho, že som Aj? veľakrát. Rest in peace. Jemu je zemlatka. No, ja by som to... Odpočívaj v šťanke, ale... Ja by som tiež sa... asi zdržal komentára. No, tak si poviem. Že bolo to niečo medzi veľmi sebavedomým, ale hrozné, alebo iba hrozné.
Úprimne. Lebo to mi prišlo, že ako keď povieš takto, že kto je Žmolko a takto, tak samozrejme nemusíš ho poznať, ale to mi tiež príde ako také troška ona, vieš, že kto je Žmolko, vieš. Ale ja som to nemyslel disrespekt a tieto veci, fakt neviem proste, ja moc scénu nepoznám, akože takéto... Ale samozrejme... Však to ani vôbec neznelo, že proste disrespectful. Však proste Čavo pozná, kamo, však na Slovensku sú toľko reperov, jak no na CZS, jak proste dažďovky po daždi. Ozzy ho, vieš, to je jasné, Ale tak samozrejme, ale sebavedomie nechýbalo. To by som povedal. Skôr spievam, ale ja mám taký mix, že je to také ohýbanie slov až také melodické, takže skôr si myslím, že spievam. Áno. Bolo veľa nepochopenia, ale však v pohode. Šmolky je človek, ktorý určite bude otvorený v spolupráci. Chýba mi niečo na ňom jak image, vieš, lebo Šmolky-Kus má takú tú viac punk personu, aspoň vyzerá tak proste image a aesthetic a tak. A ešte Hentai Gods a ešte kto taký Melky Savage, proste majú takú tú punk celý image, vieš. 100%. Na ňom mi to chýba, ďakujem. týpek vyzerá z baru proste sčítaný, neviem, z výšky. Potom si vymeníme telefónne čísla, ja ťa s ním spojím. A určite, že... Chod do toho. Chod do toho, brácho. Fakt chod do toho, no. To je vstupná brána podľa mňa. Že choď do toho, ale teraz chod do piča, ale ne. Pozriem sa na to, áno. No dobre. Sean. Kedysi som bol Shony a Separ ma videl v roku 2018, Braško. OK. Som tam dával nejaký reggaeton a povedal si mi, že vraj som hotový produkt, iba sa musím dostať pred ľudí. No Viacej. jasné, let's go. Teraz je rok 2026. No tak som zvedavý, kam sa dostal za tie bomba. roky. Stále neviem, ako chutí pomyselný pink za to, čo OK, nezle, je to 40 levelov vyššie zatiaľ ich priemer tam. prejebali, by sme mali asi zdiť za to, čo sme mohli, ale nedotiahli. Som freak, 40 levelov som ale prepálil. hard, tak sa jedna o vzťahy, som freak. Prosilo mi 15, ale deň som clean. V aute mi hrá fresh, so clean. Mierim mimo BA City, pretože mám poškabané city. Nech si mám milovať, má svoj shield. Na pytel to lieta jak bomba. Sparingy hard, Mortal Kombat. Ulica dala aj v Mortal Kombat Dream teda tam dať pred na boha, vtedy keď trebalo, zostávam sám ako doma. Ona Madonna, ja Maradona. Siekala dekotom Coca-Cola. Stola, ona volá, som zloba, nočná mora. No keď beriem späť, až tak sa mi to aj ľúbi. Videl som panu bratov, čo slúbili, že zostanú navždy. Ej, videl som zatúzvanú rýchlejšie, jak cigareta v daždi. Ej, nepredvídateľnom svete udalosti, nevieme, kedy to príde, aj tak idem po all-in. A keby tu stojím posledný, zostanem stáť, bez žiadnej pózy, poď, nosíme v hlave sny. To je mimo? Alebo fakt už tripujem, kámo. Prísam, že aspoň tak na 4 rôznych occasion sa mi zdalo, že je to proste úplne mimo. Stúpame bez strachu smerom na pík, proces je hard, cold hard freeze, kamene pokryté lavou sú hit, sú tak Teraz, hit, že to sú tak čo, sú tak hit, ej, sú tak hit. Okay. Bol si pomôcť trošku s tou porotou, že si im bol dať pestičku, alebo čo si tým chcel proste povedať? Chcel som ukázať to, že sa nechcem pohybovať iba v nejakej túto parabole, chcel som ísť proste trošku aj medzi ľudí a porotu berem ako porotu, ale berem ich ako fans hip-hopových, ktorí idú nás hodnotiť a jednoducho chcel som interagovať. Kokos, jak môže niekto takto rozprávať, proste. Čo ja viem, aby som na to aj mal odpovedať, aby som povedal, že čo ja viem, som tam išiel proste, alebo ja neviem, jak môžu ľudia takto rozprávať, ja mám komunikačné skilly dostatočne na toto. Aj s Navom. Jaký dojem to robí na teba, Separ? Akože jasné, veď s ľuďmi treba interagovať, väčšinou ja to robím po koncerte, keď už je všetko za nami a už sme si to všetci užili a idem im poďakovať za to, že prišli, tak akože idem dole a dám im ručičky, takže to je v pohode za mňa. Ale vrátil by som sa asi k rapu, ja som ťa teda videl v 2018 hovoríš a robil si reggaeton vtedy? Vtedy som robil reggaeton, chcel som ukázať akože aj trošku viac, lebo vtedy vlastne Kali mi povedal, že on si nájde úplne ten rapový štýl, že on si skôr ide taký melodický. Tak som sa chcel ukázať akože aj v inom. Toto je iba jedna časť, mám aj ďalšie tracky, robím aj špinavý Detroit type beat a jednoducho všetko. Okay, lebo... Akože z každého Prečo všetci robia všetko, že sa proste opri do toho, čo robí tebou. Trošku som pripravený to rozjebať na totálku. Rozumiem, len chcel som sa dostať vlastne k tomu, že či ti možno nesadí lepšie ten štýl, pomalší alebo reggaetonový, spievavejší, lebo tieto double timey boli asi na 6 miestach, že offbeat úplne. Báško, vnímal som to, ale jednoducho
nepočul som sa tak dobre, ako by som sa chcel počuť. Tak to sa z interpretovi na koncertoch stáva. Musíš si zvyknúť na túto vec, vieš, z akého dôvodu, že na Slovensku je 90% klubov, pokiaľ nemáš vlastného zvukára, úplne v piči so zvukom. To je, že úplne hovno. Takže ty musíš sa naučiť vedieť improvizovať a to sa naučíš jedine tým, že budeš hrávať. To je jasné, ale bolo tu pred tebou, ja neviem, či 15 reperov a všetci išli v tempe, vieš, čiže to znamená, že ak z toho tempa vypadávaš, tak buď ti je s dýchom problém, že keď dávaš rýchly double time dlho, tak sa potom nestíhaš napájať tam, kde sa potrebuješ nadýchnuť, alebo proste je mimo len to celé, že to tempo ti ušlo proste, ale ušlo ti viackrát, sám hovorí, že si toho vedomý. Áno, bol som si toho vedomý. Takže za mňa, akože dobre, ale proste keď niekto rapuje mimo offbeat, tak ja neviem, čo by mám hodnotiť, ako keby, vieš, čo myslím. Hovorím, akože nepočul som sa dobre. Chápem. Mal som to, akože predtým, keď som nabehol na skúšku, tak to bolo nejakým spôsobom. Jasné, na skúške som nebol, sorry, Braško. Že jednoducho som nepočul toľko beat a jednoducho som sa tam sekol, keď tam bol ten half playback, tak jednoducho som kvôli tomu, že som nepočul dobre beat, som išiel trošku off beat. Čakal som... Sa mi zdá, alebo proste to... Tak jednoducho... Sa mi zdá, alebo ten mic proste vyfarboval nepočul čiernou toľko fixkou. beat a jednoducho som sa... Lebo DJI-ka nerobí, akože... Alebo to možno zbrúsili a zafarbili. What the hell? Ale je to furt... Jo, furt je to mini. Furt je stále je to DJI Mic Mini a ne trojka. Tam sekol, keď tam bol ten half playback, tak jednoducho som kvôli tomu, že som nepočul dobre beat, som išiel trošku off beat. Čakal som troška viacej od toho celého. Akože, čo sa týka rapu, presne sa tam ti... Že ty by si nejak bol, že slabší alebo niečo, ale možno, že ten beat nebol úplne, že tvoja šálka kávy. Vieš čo myslím? Kam ja už si ani nepamätám, že čo dával. Koľko ľudí tam boli zatiaľ? 4 a 3? No, Jesus. A to, že ako hovoril Miky, že bohužiaľ na Slovensku vo veľa kluboch, ja som hral v Gilaltovciach pred 2 týždňami, neboli tam odposluchy, kámo. Neboli tam odposluchy, ja som hral, že úplne, že proste iba podľa toho, čo som počul, že tam bol kultúrák, plný kultúrák, hej. Takže tá ozvena musela byť aká bola, no tá ozvena bola aká bola, tak a aj tak som to vedel proste natrafiť. Hej. My sme raz hrali DMS koncert, kde som si s Damem posúval jeden mic. Dobre? Takže toľko k tomu, no. Ale podľa mňa iba ide o to, že nesedel úplne ten track, lebo keď Streda hovorí už v 2018, že si hotový produkt, len potrebuješ si nájsť svoj publikum, tak to... Ja povedal by som ti to len tak, vieš? Že tam bolo niečo lepšie vtedy. Vtedy, že bolo niečo lepšie, ale teraz podľa mňa mám iba zlý výber. Asi no, možno ti nesadol track. Tak. Veľa double si time. myslím, že som mal ticho beat, že jednoducho som prehľúčal ten beat, mi to tak prišlo, ako nie aspoň tu z odposluchov. Môže byť. Že som sa nejakým spôsobom úplne nepočul. Ja to beriem, samozrejme, rešpektujem názor. Tak úprimne, vieš. Absolútne. Škoda, že tam došiel s energiou a že proste nevyšlo, no, my celkom. Z toho som sklamaný, pretože som to tam istým spôsobom ovládol s tým, že som urobil to, čo aj vyzdvihol Šajmo a ostatní, že som bol jediný z účinkujúcich, či už to bol minulý ročník alebo tento ročník, tak som proste vystúpil z tej komfortnej zóny, z tej nejaké paraboly a došiel som proste tam a podal som tam ruku všetkým porodcom a urobil som tam vlastne taký hype. Tak vieš, nebudeme si tu natierať med okolo papule. A keď tak náhodou máme aj ďalšie tracky, môžeme sa ukázať, môžeme sa vidieť. Dáme šancu ešte ostatným a ak by sme sa nevedeli rozhodnúť do toho top výberu, tak si dáme ešte ďalšie kolo. Ďakujem krásne. Ďakujem veľmi pekne. Ja si ho musím dať späť, asi reálne nepamätám, že jak... Iba to rozjeba na totálku. Ne, okej, beriem späť, je to v jednej ne, okej, neľúbi sa mi to, čo som povedal na začiatku, že 40 levelov vyššie, 5 krokov napred, Neboli tam odposluchy, kámo. Úprimne, vieš. Absolútne. Šancu. Vychádza Dio. Nie sú to rovnaké zvučky, ak používal Mac v rap na tranzície? Hneď by som začal s tým, že Dio, vieš čo znamená, alebo má to nejaký iná anekdota, že prečo Dio? Akože Dio je skloňovanie slova Zeus, ale vzniklo to tak, že kamarát mi povedal, že sa podobám na nejakého Dionýza zo Sladkovičova, takže asi toľko k tomu. No lebo po taliansky Dio je boh.
Áno, v podstate. No. Takže ja som kúkal to meno, hovorím, že budem zvedavý, že či tento človek má nejakú storku za týmto dielom. A odkiaľ si, že zo Sladkovičova? Z Prievidze. Z Prievidze. Yeah. Yeah. Lifestyle, jak homicide lifestyle. Vychádzam, keď je noc, keď je lights out. Nie som high, iba tall ako Hamza. 501, môj hood, máme high ground. Bitch, daj si chill, brother, lay down. Speedy fake sharp tank ako skepta. Zavíjame ako vlky, ty sliepka. Príďme na síce začal, že by si neho slepto. Peňaženka, ani sa na chrbte udriš. Bitch, dnes si rísené, rozbitý jak okno. Nechcem, aby moje detko... Rozpráva strašne, keby rozprával, nerepoval. Proste chýba mi tam nejaký, aby sa oprel do toho hlasu kusok. Možno v štúdiu by to znelo lepšie, ale akože znelo by to lepšie, ale zároveň proste poloha hlasu, proste mi tam chýba niečo, aby sa do toho oprel. To je, takže prosím... Lebo zatiaľ ma celkom baví proste high ground a tieto veci, je to pôjde. To flašek už radšej iba kondom. Stále štepota, že vrát... Ale pletol som mu slova, mohol sa nejak warm-upnúť, alebo neviem. Ja som iný level, nie sme rovnaký kokotko, ja som skôr kondor. Sám priestor, prosím voľno, to je to, čo ti chýba svojej frajerke, si otrok. Dojebáva sa to, ale tvárime sa, že sme OK. Palíme ďalší smokej. Benz, papiere vieme robiť olej, čo je next, neviem, no neskončíme brokej. Dojebáva sa a to, ale tvárime sa, že sme OK. Palíme ďalší smokej a chceme stav... Smoke, Benz, papiere vieme robiť olej, čo je next, neviem, no neskončíme brokej. Mohol to tam nejak rozdeliť, neviem, akože brokej, mi to príde, akoby sa to snažil spraviť ako jedno slovo. Ako si sa cítil pri vystúpení? Mal si stres? Predtým kúsok, ale... Ale mne sa páčil viac akože ako ostatní celkom. Ale viac subjektívne, než objektívne, akože. Jak som sem prišiel, to celkom opadlo, ale tak myslím si, že to je také prirodzené. Jasné, úplne. Vyzeráš úplne jak taký Dionys zo Sladkovičova, ale to je jedno. Poďme k porote. Grimaso? Pôsobil si na mňa ako taký ako paket veľmi akože zaujímavý, si sebavedomý, troška v tom speve, jak si zmenil tú flow, tam bolo troška cítiť tú trému, jak si chcel spievať, ale to je normálne, to samozrejme, to sú normálne veci. Za mňa dobre, ja si myslím, že máš čo ponúknuť určite do budúcna a uvidíme, čo povedia chlapci. Ďakujem. Ja som čakal trošku nejakú Jack Harlovinu podľa tvojho zjavu, že prineseš, ale teda každopádne to je jedno, veď to sa netýka zjavu, čo rapuješ. Každopádne, ja tiež používam na shows half playbacky, ako si aj ty použil teraz, ale základ toho, keď používaš half playback je vieš čo? Neviem. Ísť s ním synchronne, licovať s ním a aby to proste nebolo, že tebe ide pod tebou tvoj vlastný rap trochu inak ako ty, alebo o nejakú poldobu skôr, že nelicoval si s tým half playbackom za mňa. To znamená, že ak vypadávaš z vlastného half playbacku, tak môže to byť tým, že to nemáš naštudované ešte ten track, že nepoznáš ten text moc dobre, alebo potom je to len tým, že tak ako to narepuješ, tak to potom nevieš možno zopakovať, čo podľa mňa je, že zle. Čiže ak používa... Inak melodicky, že ide do... Nie, melodicky. To harmonie robiť v pohode. Ja myslím skôr to, že tá doba toho, ak ti ide proste flow do toho beatu v half playbacku, je inak, ako ty ho naživo do toho dávaš. Čo znamená, že v určitých bodoch sa ti to slovo prekríži, ak keď dáš doplňovačku, dávaš duply, keď dávaš akapelu, dávaš aj duplu na akapelu, tak keby si tú duplu zobral a posunieš ju o milimeter doľava, tak to zrazu bude úplne inde. Vieš čo myslím? Tak toto sa ti teraz stalo s tým half playbackom, že si bol proste trochu mimo neho a tým pádom ti to vypadávalo, čiže toto bola za mňa akože trochu chyba. Na budúce, kebyže ten half playback nepoužiješ, pokiaľ s ním nevieš ešte robiť, by to bolo pre teba podľa mňa lepšie. OK, ďakujem. Vždycky na šovkách je to také, že môžem si dovoliť niečo vynechať, lebo nejde mi o to, aby niekto súdil moju hudbu, ale o to, aby som ľuďom dal nejaký zážitok. Bola to pre mňa prvá skúsenosť takto, takže určite je to aj tými skúsenosťami, možno to bolo aj stresom a pokúsim sa na budúce to zlepšiť. Máš skúsenosti s vystupovaním? Mám, áno, v Prievidzi, akože robíme zatiaľ iba šovky lokálne, nikam nejako vysoko som sa neposunul, ale no iba také akože lokál Prievidza. Tak toto ti len poradím, že keď half playback, tak musíš ho mať zadený. Alebo si nechaj len doplňovačky, vieš. Alebo len duple si tam nechaj, no.
To som sa ťa chcel spýtať, že či máš nejakú prax, proste, čo sa týka live shows, lebo presne to isté som počul, čo hovoril aj Steda, že počul som buď teba skôr, alebo background. Neviem, ja som si to vôbec nejako aspoň nevšimol pri tom, ako som vystupoval. My sme tu, aby sme si to všimli, hej, no, že som na to nedával pozor iba, ale hej, no tak hudbu robím 2 roky, koncertov som mal pár, možno zo 5, nie nejako akože extrémne veľa, takže iba takú prax. To vyskyluješ, jasne. Ale čo sa týka rapu, tak bolo to fajn. Nenašiel som tom, okrem toho, že... Na 2 roky to bolo v pohode. Počul som cca ten playback a tam mi to znelo lepšie, jak tu teraz, ty. Hej, no je to možné, že čo akože to je v pohode, bro, keď nemáš moc skúsenosti a takto, tak ono to je, vieš, my tu hodnotíme ten rap, chápeme to, že samozrejme niekto môže mať trému a teda. No prospelo by ti podľa mňa nemať tam half playback. Hej, určite. Že ten rap nebol zlý, ale ten half playback ho úplne rozhádzalo sa to navzájom, ako keby, vieš. Čiže ten dojem celkový potom je horší, ako keby si ho tam nemal. OK, skúsim určite na budúce. That's it, bro. Ja by som ešte doplnil, že Grimasy, ja neviem, či si pamätáš, ale to bolo také veľmi sebavedomé, to video, ktoré áno, niečo sa také so zbraňou, ne, ak sa nemýlim, vystrel tam so zbraňou. Tak to som nemal ani počuť. To mení tému. A teraz mi prídeš, Braško, taký trochu zakriknutý. To by bolo jedine, že to nevadí, to sa spraví. No tak predsa len je to iné si repovať v štúdiu, ako repovať pred Ačkovými repermi a scénou, takže... Zbrane nie, ale prečo zbrane? Čo zbrane? Nie, ono tam, bol výstrel. Tá zbraň tam nebola nejako, že ja by som to flexil, alebo niečo, bola použitá iba v podstate na odštartovanie aut. Aha, okej, tak to je v pohode, tak to len Šajmo je tupec. Dobre, to len Šajmo ti mohlo to úplne, Šajmo ti to chcel sabotovať. Jedinú zbraň, čo by sa k tebe hodila, je podľa mňa luk, čo má miesto šípu srdiečko. Kupido. V ďalšom klipe strávim. Daj to, bracho. Dio, ďakujeme veľmi pekne, starý, drž sa. Ďakujem, čauko. Taký vlažný ste ostali po ňom, taký, že... Ne, tak mňa vyrušilo to, že proste som sa chcel sústrediť na jeho rap a vyhadzoval ma half playback z toho von, vieš, že toto ja neviem dávať proste, ak sa to počúva naraz, vieš, tak to musí proste kurva licovať. Hej. Joe, Bronx. I thought you're the one, I gave you it all. How can you stop my heart with the same blade you made a home? I guess I was wrong, now I gotta clean up my closet. I thought you're the one, I gave you it all. How can you stop my heart with the same blade you made a home? I guess I was wrong, now I gotta clean up my closet. Take the mess away. Now I got mommies on me and they want me. They know where I'm from, they know me. They want a little taster of me. And baby, don't be shy. Áno, výhra tam je, by the way, slovenský koncert. I know how to handle you just right. Come on, baby. One more step. 1, 2, yeah, I know how. Now you're naked in your bed and I Nebavím ma, skipnem to, mám to vyriešené. Samozrejme, nechcem... To rap je slovenské, ale tak proste musím byť svojský. Nechcel som prísť a urobiť fejkový text a dať to slovenčine čele, lebo proste nie som to ja, takže by som prišiel nadarmo tak. Som sa prihlásil. Aká say, fuck. I signed up, lebo ani neviem, tak zo srandy som len skúšal. Vystupovávaš? Trošku. OK. Yes. V Anglicku? No. A žiješ v Anglicku jak dlho? 20 rokov. 20 rokov, yes. Čiže tá tvorba ti je bližšia v angličtine. No, lebo slovenčina je taká ťažká pre mňa, so it's easier. Je ťažká, ale teraz si poviem jedno tajomstvo, že slovenský poslucháč z veľkej časti nevie po anglicky. Ja samozrejme. Z veľkej časti. To znamená, že ty keď hľadáš akoby poslucháčov na Slovensku, tak je ťažké ich oslovať angličtinou, obzvlášť keď je počuť, že tá angličtina není tvoj rodný jazyk. Akože žiješ tam dlho, asi vieš plynule po anglicky, ale počuješ tam tú slovenčinu, čo za mňa je super, to mňa nevadí, ja som za to, aby bolo počuť prízvuk krajiny, odkiaľ si, ak keď Ind rozpráva po anglicky, alebo keď Rus rozpráva po anglicky, tak to počuješ, odkiaľ je. To mne nevadí, že tam je ten slovenský prízvuk, len neviem si predstaviť na hlavnom stage na Hip Hop žije anglický koncert so slovenskou angličtinou pre
pre slovenských poslucháčov. Akože ja to chápem, preto aj som rozmýšľal, že dám, že mix. Alebo či to je po česky, To sa alebo dvoje, vieš, trošku to som, ide o to. Má akoby dlhodobé trvanie, pokiaľ Easy, Akože, a bolo to super, mňa bavíš ako package, ale aj človek tuto oproti nám si mohol tú cestu zjednodušiť a repovať iba taliansky, ale rapuje slovensky. Tak akože u tak nás... s taliančinou na Slovensku už neviem. Druhýkrát. To už neviem, jak by bolo. Tak, Dražko, díky moc. ďakujeme. Čekujte môj Insta, YouTube, TikTok, všetko. 3 Job on X. Show some love. Môže byť, čo viem. Mám zrobiť salto, alebo jak. Hentai God, prečo? Oh yes. Pýtaj sa bývalý. Koho? Piču si robí. Čo A čo to znamená? No, škoda, že ja Čo nepočujem. to znamená? Že prečo? Nevieme. Čiže to sa nepýtali aj minule. Veď nevieme nikto. Vieš, čo je japonské filmované porno? Aha. A koho sa vám spýta? Povedz ešte raz. Bývalý. Že akože ona bude vedieť. Akože Je to- porno, to že bol joke. Teraz som ti zachránil život, bra. Nepoberali, nevadí. Poďme ďalej. No, Nie každý shot je hit. no poď ukáž tu. Som veľmi zvedavý, no poď ukáž. Dúfam, že to bude dobre. Poď bro, ideme na to, let's go. Nazi redneck assholes, fuck off! Cyka, čo je prala do okolu, znova zase strácam sa jak čas, ktorý je za nami pás. Dones mi majka, zničím ti crowd, spravím hajba z hory dav. Pošpiním sa od zgyčinky stav, mission fest, dobre čau, stále Oni sú že extrémne zle nazvučení, ale že extrémne zle to tam je počuť. bez obudiť sa do štúdia, letargia riešia čísla na úkor pointy evaporujúcej do ovzdušia, do kyslíka, do piče a delíria. Výsledkom je komercia, mainstreamová pičovina. Je mi z vás zle, more vážne stále je. To, že máš views neznamená spoluprácu, vážne nie. Budím sa znova, ale mám už iný sen. Zdalo sa mi, ako vám šlapem tretrámi na lebeň. Kde je váš gang, more, kde máte hudbič? Keď pulapnem na tvojich psov, no tak len drží. Kde sú tie guns požičané do klipu? Kokoti prestanú štíkať každý, keď je na strite vlog. Mu to vypadlo. To nemalo byť také dlhé. To je malo byť také dlhé. Let's go. Šajmo, vieš, s kým mám začať? Ja som si to chcel žiť, ja som to chcel počuť. Nepočul som veľa. Čo dej? Starý, jasný. Čau, Dražka. Ježiš, teraz ten výplach. No, priatelia, idem preč. tak toto bolo trošku svoj. Ľubí sa mi image konečne, niekto, kto to mal taký viac môj štýl, lebo zatiaľ tam všetci boli taký kúsok street, kúsok poslušný, toto je viac také punky. Bol. Punk. Ravko, ideme na to? No jasné. Teba si vychutnám teraz, kamarát. Počúvaj ma, keď dojdeš, a jen takým jokom, teda, ale to je v pohode, že máš teba vedomie, ale tak čakám taký adekvátny rap na to, víš. No. Že vieš, že ti nepoviem, že to je pičovina, vieš. A akože nechcem ti povedať na to rap, že to bola pičovina, určite by si to našlo svoj publikum, ale prišlo mi to troška silené. A to teraz nehovorím kvôli tvojmu drobnému joku na začiatku, lebo však samozrejme sme dospelí ľudia, viem si zasmať, keď ten joke je dobrý. No, Rafael sa mi nehodí do poroty. Kamo, Rytmus by už z toho spravil, že 4 ďalšie joky, vieš, proste tento to bere jak seriózne moc, proste fuck it, vieš, čo? Nechcem si to tu zaviazať ako kokot more, že povedal mi toto, mám to piči. Ale čakal som, že už keď niekto dojde s takýmto sebavedomím, hovorím, že kokot to bude dobrý rap, hej. Čo nehovorím, týmto nechcem povedať to, že je zlý ten rap, ale nie to má šálka kávy, ale to nemusí byť to, že nebude niekoho iného šálka kávy. Ale čakal som viac od teba. OK. Za mňa tieto hororkorové veci v podstate v rape akože sú super pre určitý typ poslucháča, ale ty vlastne sa tu uchádzaš o to, že si v nejakej súťaži, kde sa chceš dostať na mainstreamový stage a prídeš s trackom, kde sú všetci z mainstreamu totálne kurvičky, kokotí a hrajú sa na niečo. Bracho, ja ti viem odprísať, že som najväčší mainstream na Slovensku a nehrám sa vôbec na nič. A
keby som sa hral, tak asi nejsom, lebo keď sa niekto na niečo hrá, tak tí ľudia to veľmi ľahko precítia a tým pádom mu to dajú najavo. No akože hej, ale tak sa je taký trendsetter zároveň, ale hlavne trend follower. A nikam sa neposunie. Ale prísť do toho, že vlastne píčovať na mainstream a chcieť sa dostať na mainstreamový stage s tým, že ťa hodnotia mainstreamový ale on tam na 99% išiel hlavne na to, aby proste zase mal... Čiže koľko to je free views? 30k za epizódu, zatiaľ bolo 5 epizód, inak celkom meškam, lebo to je tretia a už je 5 vonku, takže 5 x 3, 15, to padá 1000 views. Na dlhom YouTube videjku je pohode proste. Môžem mu tu priniesť, ale monthly listeners, mu sa tam stačí ukázať, on to aj musí vyhrať, vieš. Pretí, bracho, ja som akože, že aj keby som nechcel byť mainstream, tak to sa ti stane tým, že si dobrý a ľudia ťa podporia, majú ťa radi, tak tvoja hudba automaticky stúpa a staneš sa mainstreamom. Aj keby to bol rap v tvojom podaní, vieš, že to je temné, že to je proste trošku satanistické, bla bla bla, jasné, okej, je to keby to malo tých poslucháčov v tak veľkej mase, tak aj ty sa staneš mainstreamom a neovplyvníš to. Čiže podľa mňa akože dojsť s tým, že vlastne vypičuješ ľuďom, od ktorých chceš nejaké hodnotenie tým, že ich pošleš do piče, ak sa tam postavíš, tak mi príde akože úplne z cesty. Čiže... Zlý výber tracku. No asi hej. Chcel som ukázať svoje rapové skills, ale úplne som nedomyslel ten obsah, lebo som sa nad tým vôbec ani nezamýšľal. Pičovalo sa v ňom na mainstreamových umelcov a vo všeobecnosti industry. A to som úplne nevychytal, no. Jediné, čo by som zhodnotil, keď už máme z tej profi stránky to riešiť, je, že flow, viem, že v týchto lazy... Mne príde, že kusek tlačil nahlas až moc, akože viem, že to je jeho štýl, ale... Mohol viac tlačiť iba na také tie posledné slova proste. V riadku a nemusel na všetky, aký až tak. V repoch je to normálne, ale takisto ja neznášam proste naťahovanie slov. Proste keď sa to preťahuje spôsobom, že máš, aj keď je pomalý beat, tak do toho vieš, že vieš proste buď double time, alebo keď pomalý flow, ako si zvolil ty, tak to nemôže znieť, takto, vieš, že to je, mi to príde strašne umelomokle. A keď už teda hovoríš v tom tracku, ak ty si real a všetci tí mainstreamoví sú kokoti, tak buď proste uveriteľný. Vieš čo myslím? Že nebuď proste, nenaťahuj to, neafektuj, vieš, bla bla bla. Toľko za mňa. Ďakujem, že si prišiel. Grimaso? Ja len rozmýšľam, že jakú skladbu pôvodnú si poslal a že kto ťa dal ďalej, to bude asi Šmolkyho robota, ale... To je najlepšie, keď Šmolko na ňu vypravať, že on... Presne, strašne sa mi bije ten horrorcore s celou touto ideou tohto, že hip-hop žije stage a jedno s druhým. Je to strašne akože, presne ako povedal Seppi, že neviem, či to vôbec má svoje nejaké publikum a neviem, že či vlastne aj nejakú inú polohu máš, že či robíš aj trap. Chýba tam zabávačka, mo. Čo by sme dali za rytmus a ty kokos v porote teraz? Alebo taký boom bap taký, alebo... Moje hudobné portfólio. To je strašne zabité proste, Šajmo je tam taký asi jediný s energiou, keby. Je dosť... Strašne sa to tiahne proste. Diverzifikované. Jeho hudobné portfólio je dosť diverzifikované. Áno, ale akože aj swag, kebyže mám hodnotiť, tak toto by som ti veril najviac. To, čo si dnes previedol, tak to by som ti asi uveril najviac, lebo presne je to taký, je to presne, no, je to také death metalovo, ulicovo, streetovo, punkacko, neviem aké, čiže ten horrorcore sa akože hodí k tomu, veď tú mikinu si podľa mňa robil sám. Nie, bohužiaľ nie. Taký talent nemám. OK, ale robil ti ho niekto. Ale dal si ju na zákazku, ako keby u niekoho spraviť. No a to je to, že vyjadruješ tým presne seba, vieš, že to ti najviac uverím, lebo aj tunely, aj veci, proste to ide k sebe. Čiže, Ja som si kúpil nejaké farby na oblečenie a mega si chcem spraviť nejaké custom veci. A som tak strašne lenivý dodrbať sa do aparku alebo tak, kde a proste si kúpiť nejaké clean veci. No. Že prečo si vlastne došiel? Že keď vlastne všetko to, čo sa táto súťaž týka, tak je ti z toho nagrcanie. Well, zahral som tu pomerne dosť starý track, na ktorý som sa úplne nepozeral lyricky, ale skôr technicky. A vybral som si ďalšie dva tracky, ktoré viem, že majú tu na pravdepodobne vyššiu úspešnosť. OK, no tak... Ako jednotku som dal track, čo si myslím, že je osobne najslabší.
No tak zlý výber. Prečo si spravil? To si spravil vlastne chybu sám pre seba. Lebo Tak ti to prišlo vtedy. nevyužiješ ultimátnu schopnosť hneď v prvom kole. No, to je chyba, lebo tá keď máš iba jedno kolo možnosť, To není úplne prvé kolo, ešte by sa doplnil toto, že druhé. Jedna vec a druhá vec, že keď sa chceš posunúť v niečom niekam ďalej, tak podľa mňa je čas ukázať skills v tom, kde vieš, že si asi najbližšie tomu topu a ne ísť so starým trackom, ktorý vlastne už ani sám neceníš podľa tvojich slov. Čiže ak by si akože došiel s niečím trochu výraznejším, a nebol by to úplný top tvojich schopností, ale aspoň 90%, tak to má väčšiu asi A starý, možnosť. ešte aby som bol obrazne, dneska tu stojíš nie vďaka Šmolkovi, ale Grimasu s Petrom Pánom ťa vybrali. Že? Teraz som chcel ináč povedať, že začínam rozmýšľať, že vlastne ako sa to celé udialo. Ešte, že si to Šajmu pamätám. Ale vidíš, takže to muselo nás to zaujať tým. Ja ako úprimne, mne nevadí hororcore, vôbec mi nevadí hororcore, vôbec mi nevadí, keď je to takáto temnota a vôbec akože to není o tom, že by toto mi vadilo ten štýl, ale to, čo si hovoril v tom tracku, ako tie lyrics, vlastne vylúčujú všetko, čo sa tu dneska deje, vieš. A vlastne si vypičoval mne úplne jak poslednému kokotovi. Lebo ja som presne to, z čoho ti je nagrcanie. Nebolo to cílené takto. Ne, brácho, pohode, ja sa nehnevám. Ja som Najprv si dospelý robil chalan. z Rafaela a vynadal si Separovi. Dobrý úvod. Dobre, pohode, okej. Máme za sebou, ďakujeme. Ďakujeme Gule ti pekne. nechýbajú určite. Hudba je filter na veľa emócií, ktoré prežívam a akože naplňa ma to, čo si budeme. Emóciu, ktorú prežívam po tomto pozeraní hip-hop žije rap game je sklamanie. Strašná nuda, zasa znova mali tam dať niečo zabavné, alebo ja neviem, okej. Čaute, uvidím, kedy najbližšie sa dostanem k tomu reagovať na dačo si ja.